Drahé sestry, milí bratia, drahí priatelia, som veľmi rád, že aj teraz počas Vianočných sviatkov vás môžem pozdraviť, môžem sa vám prihovoriť. Chcel by som sa vám prihovoriť z Božieho slova, z listu Jakuba z 1. kapitoly, kde v 21. verši je napísaná táto veta. Preto odložte všetku nečistotu a všetko množstvo zlosti a s tichosťou prijímajte vštepované slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Spomínam si na jeden taký príbeh, ktorý sa stal. Boli sme s partiou mladých ľudí v Nemecku na jednom stretnutí a mali sme tam samozrejme aj ubytovanie a stravu. A ako stravu na raňajky nám dali švédske stoly. A bolo to v dobe, kedy u nás, nehovorím, že nebolo nič, ale určité veci sme naozaj ani nepoznali a chceli sme to všetko vyskúšať. Všetko, čo nám ponúkli, zo všetkého sme si nabrali, všetko sme okoštovali, ryby, nátierky, salámy, šunky, neviem čo všetko, lekváre od vymyslu sveta. Ja neviem, pre koľko stovák ľudí to tam mali nachystané, nás tam bolo 15 a teda poradili sme si s tým. Snažili sme sa, zápasili sme, bojovali a zvládli sme to. Myslím si, že keď sme odchádzali, tak si mysleli Nemci, že u nás je nejaká humanitárna kríza, lebo naozaj teda sme to tam sprášili, čo sa len dalo. No ale nakoniec sme to trošku aj banovali, pretože sme mali brucha bôle. Naozaj nás bolelo, čo sa len dalo. Zvlášť, keď sme to, jednak sme veľa zjedli a jednak sme to všetko pomixovali, lebo bolo a bolo zadarmo. A veď sme si čosi aj zaplatili samozrejme, takže prečo nie, veď sme Slováci. Drahí priatelia, to je ako náš svet. Že ponuka je veľká, no a prečo nevyužiť? Využíme čas, využíme príležitosti, chyťme za pače si, čo sa dá, pomôžme si, veď je to pre nás. Prečo by sme mali banovať, že bolo to a nevyužil som? No ale musíme uznať, že ako aj Božie slovo hovorí, že všetko je mi dovolené, ale nie všetko je prospešné. Všetko je mi dovolené, ale ja sa ničomu nedám ovládnuť. A tak dobre je zamýšľať sa aj nad tým, že nie, že čo všetko môžem, ale čo všetko je pre mňa dobré. A v uplynulé mesiace, také 2 roky, sme zažili teda pandémiu. Priznám sa, keď na začiatku všetci začali k sebe byť dobrí, áno, boli nejakí takí, že respirátor za 35 eur, 45 eur a podobne, ale boli takí, čo šili zadarmo, čo pomáhali, nosili susedom jedlo a podobne. Ja som sa tak vtedy pýtal, že dokedy to bude. Že aké je to pekné a dokedy to človek vydrží. No, dlho nie. Pár mesiacov a dosť. A odvtedy sa tak nejak žerieme. Na celom svete, nielen u nás. Na Slovensku, ale my samozrejme žijeme tie naše slovenské pomery. A hovoríme, to tí druhí za to môžu. To tí druhí sú takí čudní. Očkovaní hovoria na neočkovaných, neočkovaní na očkovaných. A všetci hovoria na politikov a niekto na opozíciu, niekto na koalíciu, niekto na iných a tak ďalej a tak ďalej. Chceme to aj počas Vianoc? Ja si myslím, že nie. Že keby pokračujem, tak asi rýchlo toto video bude vypnuté. Toto nechceme. Chceme dnes, a verím, že aj viac dní, prežiť takú naozaj tú vianočnú atmosféru. Taký ten príjemný čas, tú pohodu, kedy nebudeme riešiť žiadne ani politické záležitosti, ani záležitosti, ktoré nás nejakým spôsobom rozdeľujú. Chceme odložiť to, čo nás trápi, bojí, možno straší, desí. Chceme to dať nabok. List Jakuba nám hovorí, odložte, preto odložte všetku nečistotu a všetko množstvo zlosti. To je ten náš prípad. Odložme to dnes. Odložme to v tejto dobe. A s tichosťou prijímajte vštepované slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Nielen vštepované slovo, že Božie slovo. Vštepované slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Aké slovo Božie má moc spasiť naše duše? Slovo o Kristovi. Lebo Kristus má moc zachrániť. Spasiť, to je archaizmus, staré slovo, znamená zachrániť, vyslobodiť, nejakým spôsobom pomôcť. Takže prijímajme slovo o Kristovi, ktoré má moc pomôcť našim dušiam. Prijímajme Krista. Ten prichádza počas sviatkov. Samozrejme, on prišiel,
pred pár tisíc rokmi. On príde druhýkrát, nevieme kedy. Nezabudneme na to, že tieto sviatky majú byť o Kristovi. Nie o atmosfére, ani nie o pokoji. Ale o pokoji, ktorý máme vďaka Pánovi Ježišovi Kristovi. Dajme tento deň Pánu Bohu. Venujme ho Pánu Bohu. Tento týždeň som rozprával s jedným človekom, ktorý hovoril, my sme si vianočné darčeky dali už pred mesiacom, aby Vianoce boli o Pánovi Ježišovi. No, keď som to našim deťom povedal, neboli nadšené, lebo hovorili si, a tu Vianoce bez darčekov. Buďme dospelí. Buďme zrelí ľudia, ktorí vedia rozlíšiť, že aj tie darčeky, ak nejaké dostaneme, sú len preto, aby nás upozornili, že ten najväčší dar je pri Pánu Bohu. Preto príjmajme vštepované slovo, ktoré má moc spasiť naše duše. Príjmajme Krista. Amen. Prajem vám požehnané celé vianočné sviatky. Nech vás Pán Boh sprevádza, dáva vám zdravie, ochranu, dáva vám požehnanie a napokon aj večný život. Amen. Pomodlíme sa. Ďakujeme ti, Pane Ježiši, za to, že ty si Boh pri nás a pre nás. Za to, že na Vianoce si môžeme pripomínať to, že nebo sa otvára, aby sme my mohli žiť pri tebe. Že nie človek musí výkonom dosiahnuť nebo, ale nebo prichádza k nám. Prosíme ťa, drahý Pane, aby tieto sviatky boli o tebe. Aby boli o tom, že my sme vďační, že my si uvedomujeme, čo v tebe máme. Že naša viera nestojí na tom, že vieme, že si, že veríme, že v Betleheme sa narodil nejaký Ježiš, ale nech naša viera je o tom, že tento nejaký Ježiš je našim Bohom a Pánom. Nech ty, Pane, si náš záchranca pre časné trápenia a pre večný život. Amen.